Už tady máte za sebou první zápas semifinálové série. Asi soupeř z Brna ukázal, že to bude hodně náročná série. Tak vedeli sme, že nás čaká jeden z najťažších superov, akých sme mohli dostať v semifinále, ale tak v semifinále by sme si už moc toho nevybrali a neviem, no, myslím si, že nemali sme zlý vstup do toho zápasu, ale vieme, aj sme si to povedali v kabíne, že mali sme dosť hluchých chvíľ v tom zápase, či by sa nám nemalo stať, ale pozitívom je to, že zajtra už to môže byť lepšie. Zmínil si nástup do zápasu, taky jsem toho názoru, že ta první třetina z našeho pohledu byla vydařená, byl tam ten velký důraz. Vy jste tam ukázali soupeři ve vlastním obranném pásmu, že jim to rozhodně zadarmo nedáte. Tvrdili jste tam muziku a trošku jste jim to znechutili. Nešlo v tom pak dál pokračovat, bylo to těžší? No, tak sme si povedali, že to predbankový priestor si ustrážime a myslím si, že to sa nám celkom dobre darilo, ale v druhej tretine sme mali pár icingov, ktoré nás dostali zbytočne pod tlak a super stihol prestriedať, my sme tam ostali dlhšie a stalo sa nám to 2-3 krát, čiže to ich trošku posadilo na toho konia, ale v pravý čas prišla tá prestávka, trošku nám dodalo to sily a v tretej tretine blbý gól a potom sme to už len dobíjali. No. Máš pocit, že ten zápas třeba po té pauze, i když pro oba dva týmy to bylo stejné, ta příprava na první utkání, že to sebralo hodně sil, nebo že to byla ta situace, kdy jste vyhazovali puky, nemohli střídat, dostávali jste pod tlak, tahali jste nohy a tím oni byli vlastně lepší? Neviem, nemyslím si, že tá pauza bola ako nejaká zlá alebo dlhá. Keby sme hrali tie zápasy ďalšie, tak myslím si, že by nám to zobralo ešte viac síl, ale neviem, oni mali tiež dlhú pauzu. Mali sme taký trošku slabší štart v tom prvom zápase a dúfame, že v tej sérii to bol len tento prvý zápas a už od druhého zápasu sa trošku zmení aj výkon nielen v tej prvej tretine, ale aj v celom tom zápase. Čem cítíš z dnešního zápasu největší slabinu? Bylo to na puku kombinačně, že jste přicházeli o puk, nějaké chyby? Neviem, oni sa nejak nesnažili rozohrávať tie puky, hádzali to po mantineli a to nám možno otupovalo tú našu snahu o nejaký ten tlak, keď prvým kontaktom to hádzali po plexi von a trošku sme na to nevedeli reagovať, ale na to sa vyhovárať nemôže. Mali sme tam vytvoriť väčší tlak, dostať ich viac pod tlak a možno mi nejaká tá chybička prišla. Přijde nový den, přijde nový zápas a zase se začíná od nuly. Myslím si, že víte asi, kde zapracovat. Tak jasne, ako hrá sa na 4 víťazné, zajtra je nový deň a myslím si, že každý mužstvo z toho uvedomuje, že je to len prvý zápas a nechceme im to dať len tak zadarmo. Ještě poslední otázka. Hned v první třetině odstoupil po tom tvrdém zákroku Andris Džerinč. Máte v kabině zprávu, jak na tom je, jestli bude v pořádku? Myslím si, že Andris by mal byť v pohode. Neviem, či má zlomený nos alebo niečo podobné, ale otraz mozgu sa mi vidí, že nemal, takže my dúfame, že bude hrať ďalší zápas. Díky, ať vám to zítra vyjde. Díky.